Denis a Lacey Kailovci boli pred hodinou zavraždení v ich dome. Tie vraždy sú jednoduché a účinné. Rozrezali ich ako zvieratá pri porážke. Alebo pri obetovaní. Kapitola 6, verš 8. Zabijajú hriešnikov, majú poslanie. Čo sme to urobili, Rafael? Čo sme to spravili? Rafael je meno jedného záchranára. To znamená? Že jeden z páchateľov trpí halucináciou, že je archaniel. Myšlienky vraha. Dnes o 20.10 na Wow.